Pozor, pozor, neprehliadnite ponuku na vytvorenie moderného webu, ktorý vám bude predávať. Len tu a teraz výhodná cena za vytvorenie vášho predajného webu. Vaša predajná stránka. Objavte úžasný postup, ako ľahko a rýchlo predávať produkty, kurzy alebo členstvá. Žiadne nekonečné budovanie značky, žiadne písanie a pravidelné zverejňovanie príspevkov na sociálnych sieťach. Na to nemáme čas, my chceme hneď zarábať. Spoločne vytvoríme modernú marketingovú stratégiu, ktorá vám to umožní. Prvé objednávky budete mať už v prvom mesiaci po vytvorení stránky. Určite ste si teraz povedali, že to bude asi poriadne drahé. Nie, nebude. Naša cena vás milo prekvapí. A určite sa vám bude páčiť aj to, že nebudete platiť žiadne mesačné poplatky, pretože využívame bezplatné nástroje, ktoré sú overené a fungujú. Prečo platiť za niečo, čo je zadarmo? Naša ponuka obsahuje tieto rady a nástroje, výber mena a registrácia domény, výber hostingu, ktorý vás nezrujnuje na vrch cesty zákazníka. Budeme ho viesť pekne krok za krokom až k objednávke. Návrh reklamy na Facebooku a Instagrame, ktorá sa sama zaplatí, predajná stránka s videom, ktorá upúta návštevníka, aby nám neušiel kontaktný formulár na vytvorenie databázy kontaktov, pretože veľa zákazníkov nenakúpi na prvý krát, tak ich nechceme stratiť, keď už navštívili našu stránku. Budeme sa im pravidelne pripomínať, aby na nás nezabudli. Mailingový systém s autoodpovedačom na automatické odpovede a vytváranie mailových kampaní. Prehľadné grafy o výsledkoch kampaní. Získate 50 000 mailov zadarmo a potom sa platí len veľmi príjemná suma a len za odoslané maily, žiadne mesačné poplatky za systém, alebo počet kontaktov. Slovenčina je samozrejmosť. E-shop so systémom objednávok a automatického vytvárania faktúr, kde môžete predávať fyzické produkty, online produkty, kurzy alebo členstva. Možnosť opakovaných pravidelných platieb. Upsell systém na dodatočnú ponuku pre zvýšenie ceny objednávky. Systém pre tvorbu, správu a predaj kurzov. Systém na tvorbu členských zón na vašom webe a ich predaj. Napojenie na kuriérske služby v prípade predaja fyzických produktov. Vlastná ďakovacia stránka po uskutočnenej objednávke s ďalšou výhodnou ponukou. GDPR podľa aktuálneho zákona. Platby kartou, prevodom a na dobierku. Integrovaný jednoduchý systém na tvorbu webových stránok, systémom modulov. Chat písací, alebo aj hovorený na stránke, ktorý slúži na zachytenie odchádzajúceho zákazníka a pre podporu. Toto všetko a ešte oveľa viac, pretože je toho veľmi veľa, čo vám chceme dať, pretože váš úspech je naším cieľom. Garantujeme vám 30-dňové vrátenie platby v prípade nespokojnosti. Okamžite a bez zbytočných otázok. Aby sme vedeli posúdiť, že či je naša ponuka vhodná aj pre vaše podnikanie, tak potrebujeme, aby ste nám odpovedali na niekoľko otázok. Formulár vám obratom pošleme na váš mail. Neradi by sme vám sľúbili niečo, čo nedokážeme dodržať. Vaša cena za celý tento balík bude v kladnej odpovedi. Už sa tešíme na to, ako spolu rozbehneme váš biznis.